Počet tragických nehôd na Slovensku neustále pribúda. Atmosféra medzi vodičmi, cyklistami a chodcami sa zhoršuje. Tábory sú ešte polarizovanejšie a z ciest sa vytráca tolerancia a vzájomný rešpekt. Vodiči vinia cyklistov, cyklisti vodičov, chodci všetkých ostatných. Totálny chaos. Škoda na problém upozorňuje dlhodobo. Aby sme sa na problém pozreli aktuálne a zdôraznili potrebu tolerancie medzi rôznymi komunitami, vedeli sme, že sami musíme ísť príkladom. Spojili sme sa s populárnou značkou cyklooblečenia Isador a organizátormi najväčších cyklopretekov Letap Slovakia, By Tour de France, ako aj mestskou políciou a mestskými lesmi. Vedeli sme, že arogantných ľudí len tak nezmeníme. Zamerali sme sa preto na tých, ktorí sú zväčša tolerantní, len z času na čas urobia nejakú somarinu. Potrebovala som si skočiť iba po rýchlu kávu. Ale nevedela som fakt, že kde zastaviť na tú chvíľku. Vznikla tá menšia trma-vrma a priznávam, bola to somarina. Buďte tolerantní, cyklopruh nie je parkovisko. V sérii vtipných videí sme upozorňovali na časté chyby, ktorých sa dopúšťajú vodiči, cyklisti, chodci. Vďaka maskotovi sme kampaň priniesli aj do offline sveta, na eventy. Kampaňou sme zasiahli takmer 1 milión ľudí a získali takmer 5000 interakcií. Napriek tomu, že naša kampaň bola edukačná a išli sme na tenký ľad, veľká časť komentov bola pozitívna. Takže ak budete najbližšie na cestách, pamätajte, bezpečne a bez somarín.